Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašiank, Kristýna Svarinská, Zuzana Kizeková, Andrea Királová, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Klučka, Michal Halon, Tomáš Horváth, Lenka Prokopová, Henrieta Jančišinová, Michaela Drotárová. Ďalej hrajú v slovenskom znení Martin Kaprálik, Jan Mistrík, Lucia Vráblicová, Jana Majeská, Olga Šalagová, Lenka Košická. Počas každého školského roku čelíme nielen preverovaniu vedomostí, ale taktiež charakteru, čo súvisí so školou života. Ak sa naučíme zdolávať nástrahy s láskou a súdržnosťou, tak sme našli kľúč k orientovaniu sa v labyrinte dospelosti. Ostrov žien, Quintana Roo. Vítajte, pán Paskua. Všimnite si ten úžasný stojan. Prestaň. Nie je to nádhera? Ubohé dievča, musela to byť strašná nuda. Nie, nemyslím. Určite sa tam cítila dobre. Pretože vekový priemer obyvateľov je 75 rokov. Destinácia pre starcov. A boli tam atrakcie ako... číslo s leguánom ako vystrihnuté z cirkusu? Kurz modelinku napríklad? Je jasná modelka. A starostlivosť o kone. Určite sa každé ráno všetci vybrali na hríby. Počuj, čo je na tom zle? Zrejme ti duša piští za Cancúnom. Však macher, je to tak? A vieš, že áno? Pretože Cancún je plný týpkov, ako si ty, bez mozgu. Dosť. Pokoj. Prestaňte, no nevystrkujte rožky. Rozkaz šéfka. Bože, oni by snáď kvôli takej stupidnosti aj porozbíjali hlavy. Hej, ľudia, tak dosť, lebo medzi nami. Mňa vaša zlomyselnosť nenadchýna. Ó, aký charakter. Čo je to, vy hlupáci? Počuj, pusa, ktorý klub fičí v Painta de Haltemba? Ktorý? Asi to bude leguánsky klub. Uhnite, nezacláňajte, nech môžem urobiť zábery pre moju investigatívnu reportáž. Viete, čo by bola fakt šupa? Séria dokumentárnych filmov o najnudnejších miestach, ktoré navštevujú dôchodcovia. Uhnite, prosím. Ach, Billy. Čo je, mládež? Pán riaditeľ, práve si pozeráme fotky z vašej krásnej dovolenky. Z našej dovolenky? Kto to urobil? Ktokoľvek je za to zodpovedný. Ďakujem mu, lebo pravdou je, že
Naozaj? Z leguána však. Je z leguána, nezakrývaj ho. Pilar, prosím ťa. Aby bolo jasné, Pilar, Galia a ja sme sa mali veľmi dobré. Chaltemba je dedina, z ktorej pochádzam, rovnako ako aj profesorka Galia. Viete, Pilar vstávala každý deň o 6:00, aby podojila kravy. Takže mládež, prosím vás, rozíďte sa. A ďakujem vám za... Čo to robí? Videl si to? Čo to robí? Ide si ich odložiť. Nenahnevali ste sa? Nebojte sa. Chcel by som sa tomu, kto to urobil, poďakovať. Ale pristalo vám to. Ďakujem, ďakujem. Ten váš hrudník je úžasný. Áno. Pilar chodievala po mušle o 5:00 ráno. To je ale fraje. Si veľmi páčilo jazdiť na koni. Galia vyzerala úžasne. Vyzerá na koni skvele. Priam božský. V tom tričku bez rukávu. A kde je tá dedinka? S dovolením, mládež. Pekný deň prajem. Dovidenia. Majte sa. Tak, chudie rastáva. Podojiť kravy a nazbierať mušle. To je dobré. Užila noc. Čo? Čo je to? Preč, preč? Preboha, čo je to za príšeru? Pozor, nech môžem nakrúcať. Ja si živá, nie? Vyzerá tak. Áno, ale normálne to nie je. Divné? Trochu. Idioti! Hlupáci! Úbohí tupci! Snažila som sa zmeniť. Ja som sa snažila. Chcela som byť lepšia. Chcela som im výjsť v ústretí a oni ma odkopli. Vysmievali sa mi za môjim chrbtom. Sú to idioti! Najprv... si to vybavím s tebou, ty basa. Potom... so zradkyňou Viko. A nakoniec... s paňou Sol. Nemajú ani potuchy, s kým si vlastne začali. Netušia, koho si proti sebe poštvali. Nie, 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 učiteľka literatúry je na betón bláznivá. Dala nám 15 cvičení, to je predsa na celý deň, naozaj. Prečo to robí? Chce vás snáď uštvať. Kto vie, pomôžeš mi s nimi? Jasné, potom ich prinies. Spoláhni sa. Tak fajn. Dobrý deň. Dobrý deň. Máš niečo chladené? Áno, ale trošku to potrvá, fľaše sú v chladničke. Počkaj, hneď ich prinesiem, momentík, dobre? Aha. Všimol som si, že po nej ideš. Po Anite? Nevrav, že ju nechceš oprieť. Mauricio, preboha, čo si myslíš? Pokladáš ma za blázna? Čo? No. Počujte, nemohli by ste Anite povedať, že jej zaplatím neskôr? Nemám pri sebe drobné. Netráp sa, Zlatko. Zatiahnem to. Naozaj? Jasné, áno. Aké milé, ďakujem. Ahoj. Bye. Ahoj. Priamo z chladničky, ako ľad. Platím útratu za sola, takisto za seba. OK, ďakujem pekne. Takže, ty si zober túto bosorku a ja zlížem sladký cukríček. Braček brzdí, u tej nemáš žiadnu šancu. A ty áno? Jasné, keby som len trochu chcel, tak by mi zobala rovno z ruky. A preto sa zahadzuješ s tamtou bosorkou, čo? Ale no tak, prečo sa nepodneme ako džentlmeni? Prečo sa nestavíme, že dostanem sol skôr ako ty? Okej, okej. Dohodnuté? Ja len nechcem, aby si prehral. Tak platí. Iste. Dobre. Ak túžiš po porážke... O mňa sa neboj. Máš ju mať. Platí. Prepáčte, že som vám klamala o tej ceste. Lenže, keby som spomenula Penitu de Chaltemba, bola by som na smiech. Medzi nami. Mňa osobne sa to nevyslovne dotklo. Som však ochotná na to zabudnúť. Nerobme z toho medu. Áno, nechajme to tak, Pilar. Moja reč. Ďakujem, babi. Mm-hmm. Ale bolo tam super, prísahám. A tie kone nemali blchy? Čo si, je to nádherné miesto. Nie je to známe, ale je tam krásna pláž. Mám totiž panický strach z blch. Nemôžem uveriť, že nám starý dal týždeň za racháto len kvôli Roberte. Mne je to jedno. Pokiaľ tu bude ona a pokiaľ... ju budem vidieť na vychádzke kašlem. No nie, keby si bol ticho, všetci by sme boli šťastnejší. Ja. Nevieš náhodou, kto nás bude tento rok učiť matiku? Neviem, možno nejaká stará baba Jaga.
Stará baba Jaga? Áno. Stará striga? Striga mriga. Stará striga mriga. Prajem vám dobrý deň. Dobrý deň. Príjemný deň. Volám sa Gonzalo Miranda a som profesor matematiky. Evidentne tu stráca čas, mal by robiť model, a nemyslíš, že váhaš? Pani. Prepáčte, vaše meno? Sol de la Ribová. Sol, prosím vás, urobte mi láskavosť a počas hodiny sa zdržte komentárov. A ak už máte niečo zaujímavé, tak sa o to aspoň podelte s ostatnými. Ja som len hovorila spolužiačke, že by ste sa mali živiť ako model, lebo ste veľmi pekný. Áno. Áno. Tak. Áno. No tak, mládež, ticho. Ďakujem vám za tip. Ale ja som profesor. Učte ma, pán profesor. Vicho, si drápna. Zdravím. Áno, áno, prepáčte mi, pán Pasquale. Ozaj, ak sa máte? Počujte, chcem sa opýtať, ako sa darilo Juanitovi, teda Giovannimu, počas prvého dňa v škole, ha? Pani, ľutujem, ale váš syn sa dnes do školy nedostavil. Čože, on nebol v škole? Nie, nie, ach, či, ja som len hlúpa. Viete, celkom mi to vypadlo z hlavy. Dohodli sme sa, že pôjde k sestre, takže zo pár dní sa neobjaví v škole ani na vyučovaní. Prepáčte, že som vyrušovala a srdečne ďakujem. Ďakujem pekne. Čo sa deje? Oh. S kým si volala? No, s riaditeľom školy. Niečo sa stalo? Nie, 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 nie. No a? Len ma zaujímalo, ako sa nášmu chlapcovi darilo prvý deň v škole. Strachuješ sa, Luisa. O neho? Nie. Juanito je meno, ktoré nosia veľkí muži. On sa nestratí, môžeš mi veriť. Naozaj. Dobre, ale ty vieš, že to pre neho vôbec nie je ľahké. Ťažké to pre neho bude vtedy, keď si na ňo zasadne učiteľ angličtiny. Rozumieš? A keď sme už pri tom, treba sa opýtať riaditeľa, ako to vyzerá s voľnými poobediami, áno? Bolo by dobré za ním zájsť už dnes. Nie. Nie, nie, nie je môj. Nechajme ho, nech si chvíľu vydýchne. Dajme mu čas, aby si stihol na školu zvyknúť. Áno? Áno? Juanito. Juanito. Nie, nie. Je to obyčajný flákač, Juanito. Nie. Juanito. V skutočnosti mám strach z toho, čo pláva v mori. Ja nie, mne sa to páči, mám rád more. Tuším, že o chvíľu tam zase skočím. Nie, spomeň si, čo písali o tunajšom mori. Že môže byť nebezpečné. No, iste, vlny sú tu divokejšie, ale to je všetko. Nič nám nehrozí. Miguel, ak sa ti niečo stane, zomriem. Neboj sa, nič sa mi nestane. Jasné? Radšej si chvíľu oddychni. Nehnevaj sa. Spí. Nech sa páči. Prepáčte, prosím. Pane. Nie, vy pán prvá. Pasquale, hľadajú vás. Dobrý poďte deň. Ďalej. Zatvorím. Zdravím, som Guillermo Vázquez. Pre kamarátov Nicky. Nicky? Nicky. Dáte si kávu? Áno, smiem si naliať? Áno, iste, iste. Idem za vami v mene Franka Colucciho. Aha. Poznáte ho však? Áno, áno, pán Colucci mi už volal. Áno. So všetkým ma už oboznámil. Zabudol som cukor. V poriadku. Ako si mi ušlo, kedy sa slečna Colucciová hodlá vrátiť do triedy? Žiaľ, to vám nedokážem povedať. Aj, môžem si vziať smotanu? No, no, nech sa páči. Ďakujem. Aby som sa teda vrátil k téme, budem potrebovať vašu pomoc. Vysvetlím to. Mia. Ne, Mia a Miguel vyhrali výlet. Aha. A ako je možné, že rodičia predĺžia deťom letné prázdniny? Ha? Namiesto toho, aby ich poslali do školy. Prosím vás, nerozčulujte.